Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa, v ktorom sa spoločne pozrieme na túto pokosovú pilu od firmy Inco, pozrieme si kompletný obsah balenia, popíšeme si ju a potom si ju samozrejme aj odskúšame. Tak poďme do práce. Pokosovú pilu mám už rozbalenú, ako aj všetko príslušenstvo, ktoré bolo súčasťou obsahu balenia. Niektoré tie komponenty si potrebujem ešte namontovať na pokosovú pilu, ale skôr než sa pustíme do montáže, tak poďme si predstaviť v rýchlosti kompletný obsah balenia. Začnem ako prvé samotnou pokosovou pilou, ktorá mňa na prvý pohľad zaujala zatiaľ farebnou kombináciou. Je to taká antracitová s oranžovou, takže naozaj pekná kombinácia. Čo sa týka takého detailnejšieho popisu, tak k tomu sa ešte len dostaneme. Okrem pokosovej píly boli v balení takéto dve podpery, ktoré sa upevňujú na krajnej časti pokosovej píly. Tieto podpery vám držia ten rezaný materiál, ale to si potrebujeme ešte domontovať. Potom ďalej bol v balení takýto pliešok. Najskôr som premýšľal, na čo to bude slúžiť, potom som na to prišiel. Je to prvýkrát, čo som sa stretol s takýmto príslušenstvom pri pokosových pílach a myslím si, že by to malo byť súčasťou každej pokosovej píly, takže ukážeme si, na čo nám to bude slúžiť. Potom ďalej takáto svorka na upevnenie materiálu, ktorý si budete píliť na tej pokosovej píle. Ďalej takýto zberný vák alebo vrecúško na prach, ktorý vám bude vznikať pri pílení. Ďalej boli v balení manuály v angličtine, v slovenčine. Manuály som si v rýchlosti prebehol a najviac ma zaujalo to, že máte tam kompletný rozpis súčiastok, čo sa týka tej pokosovej píly, ako aj zoznam tých súčiastok. Čiže ak sa vám náhodou niekedy niečo pokazí, tak vďaka tomu manuálu si viete v pohode nájsť tú súčiastku, ktorú budete potrebovať, ale dúfam, že sa vám nepokazí. Ďalej boli v balení dva náhradné uhlíky. Takýto kľúč, ktorý použijete pravdepodobne na výmenu toho pílového kotúča a takáto závitová tyč s madielkom, ktorú si potrebujeme ešte namontovať, bude to na zafixovanie toho píleného uhla. Tak to je, čo sa týka obsahu balenia, všetko. Poďme si namontovať tie veci, ktoré potrebujeme a potom sa pustíme do popisu. Ako prvé si namontujeme tie podpery. Pilu si musíte otočiť. Máte tam jednu skrutku, ktorú si dajte dole, zasunte do dvoch bočných otvorov. Teraz tam dáme tú skrutku. Tá šrobička vám bude slúžiť na to, aby ste tie podpery nestratili. Rovnako to namontujeme aj na druhej strane. Zakrútime a podpery máme pripravené. Teraz nainštalujeme vrecúško na prach, ktoré sa dáva do tejto zadnej časti. Ak doma používate vysávač na odsávanie prachu, tak si to tam nemusíte dávať, ale ak nemáte vysávač, tak to vrecko, čo to zachytí. Poďme ešte teraz na túto prednú časť. V tejto prednej časti máte závit a po nakrútení vy si viete zafixovať ten úhol, ktorý si budete rezať. Posledné, čo si nainštalujeme, bude táto svorka, ktorá slúži na zafixovanie toho píleného materiálu. Priznám sa, ja osobne to veľmi nepoužívam ozaj iba v nejakých špeciálnych situáciách, ale je iba jedna, viete si ju upevniť na jednu aj na druhú stranu, ale to si taktiež povieme pri popise. Ale ako pozerám, zabudol som ešte na tento pliešok, takže musím si ešte demontovať tú podperu, ktorá je na pravej strane a nasunúť na ňu tento pliešok.
Pokosovú pílu mám už poskladanú a po zapojení do elektriky už bude pripravená aj na prácu. Skôr než sa ale pustíme do práce na tejto pokosovej píle, poďme si urobiť taký kompletný popis, aby ste vedeli, z čoho sa skladá, aké má rozsahy, aby ste vedeli všetko, čo potrebujete vedieť. Začnem od spodnej časti, ktorá sa skladá, toto si zaistím. Celá táto spodná časť sa skladá z jedného odliadku. Máme tu 4 nôžky, na ktorých sú pripravené otvory na to, ak máte nejaký pracovný stôl, tak si viete tú pokosovú pílu upevniť o ten váš pracovný stôl, aby sa vám lepšie pracovalo, aby bola stabilnejšia. Na stabilitu slúži toto zadné ramienko, keď si vymeníte ťažisko tej píly, tak aby vám tá píla sa nenakláňala do zadnej časti, tak máte tu takéto vysunuté ramienko. V prednej časti je skrutka, môžeme si ju zasunúť, aby sme to videli. Pri tom pílení si neustále posúvate ťažisko tej píly a keď ste v tejto časti, tak môžete vidieť, už to nie je také stabilné, čiže nastavíte si to touto šroubičkou, máte tam zaisťovaciu maticu, s ktorou si to zaistíte a tú pílu máte stabilnú. Potom prejdeme na tento otočný stôl, ktorý je tiež rovnako tvorený z jedného odliadku. Nastavujete si na ňom rezné uhly. Rozsah rezných uhlov je od 0 po 50 stupňov, my si to skontrolujeme, keď budeme na nej pracovať. Zatlačením tohto jazyčka sa vysunie nejaká záklapka, ktorá tam je a zaklapne vám pri 15 stupňoch, 22,5 stupni, 31,6 stupni a pri 45 stupňoch. A samozrejme na nule. Rovnako je to aj do druhej strany a rovnaký je aj ten rozsah, čiže od 0 po 50 stupňov. Ak by ste náhodou chceli rezať pod uhlom 10 stupňov, tak na zaistenie použijete toto madielko, ktoré sme si namontovali a teraz mám pílu zaistenú na 10 stupňoch. Čiže v pohode to drží, nikam to nejde. V tejto časti píly sa nachádza dorazová lišta, ktorá je tiež vyrobená z jedného odliadku. Je možno nejaký milimetrik 2 nad tým otočným stolom, čiže je upevnená o tú spodnú časť tej pokosovej píly. Čo mňa zaujalo, sú otvory na tej dorazovej lište. Ja si vyrábam rôzne prípravky na pokosovú pílu a čo som mal pokosovú pílu, tak som si musel prevrtať tú lištu, aby sa mi dali tie prípravky upevniť. Tu už máte tie dierky pripravené, takže to je palec hore. Určite myslím na to, že sa dajú použiť nejaké tie prípravky na pílenie na pokosovej píle. V zadnej časti tej dorazovej lišty máte ešte otvory na upevnenie tej svorky, na zafixovanie toho píleného materiálu. Čiže jeden otvor je na jednej strane, druhý otvor je na druhej. Viete si to pekne potom aj zaistiť. Prejdeme na zadnú časť, kde máme náklon pokosovej píly. Toto si musím vybrať. Čiže máme tam stupnicu od 0 po 45 stupňov. Ja som sa stretol s pokosovou pílou, kde som mal iba nálepku a po 3 dňoch používania mi tá nálepka odišla. Takže mne sa veľmi páči, že tá riska je tam pekne takto upevnená, že tu není iba nejaká nálepka. Uhol náklonu tej pokosovej píly si odisťujete a zaisťujete pomocou tejto páčky, ktorá sa nachádza v zadnej časti. Teraz to mám zaistené. Povolím si to. A teraz si viem pekne nastaviť ten uhol náklonu. Potom si to jednoducho iba zaistíte a môžete ďalej pracovať. V tejto časti hneď nad tou páčkou sa nachádza toto otočné koliesko, ktoré keď si dotiahnete, tak máte zaistený ten posúv tej pokosovej píly. Keď si to povolíte, tak ten posúv vám jednoducho ide. Presunieme sa na túto časť, kde máme toho trošku viacej. Je tu ten spomínaný otvor, kde si viete pripojiť nejaké to vaše odsávanie, ak máte, alebo nejaký vysávač. Vnútorný priemer je 30 mm, vonkajší je 40 mm. Ja použijem toto vrecko na zachytávanie tých prachových častíc. Hneď vedľa sa nachádza zaisťovací kolík, čiže teraz mám pokosovú pílu zaistenú. Vysuniem ten kolík a ten ponor mám odistený. Ďalej tu máme hneď vedľa skrutku, s ktorou si viete nastavovať hĺbku toho rezu. Čiže ako môžete vidieť, teraz je ten kotúč pekne dole v tej drážke. Ak by som si chcel nastaviť nejaký iný ponor alebo inú hĺbku, tak si jednoducho zakrútim
tú skrutku a môžete vidieť, že teraz mám tú hĺbku o niečo vyššie. Je tu potom ešte takýto tanierik, s ktorým si to zaistíte a môžete si potom rezať rôzne hĺbky, aké budete potrebovať. Dobre, prejdeme teraz na elektromotor, ktorý má výkon 1800 W. Pozeral som, jednoducho si viete vymeniť tie uhlíky, čiže ak vám po nejakom roku, 2, 3, 4, 5, 10 odídu uhlíky, jednoducho si ich viete vymeniť. V tejto časti máme rukoveď, ktorá je určená na manipuláciu s tou pokosovou pílou, čiže viete v pohode si tú pílu preniesť, kde potrebujete. Poďme teraz na túto rukoveď, kde si pílu púšťate, ovládate. Rukoveď je celá pogumovaná, je tam iba jedno tlačidlo, nie je tu žiadne iné poistné tlačidlo, čo mňa prekvapilo. Buď som mal také tlačidlo, že som si musel odistiť ten ochranný kryt, ale tu máte iba jedno tlačidlo, s ktorým si tú pokosovú pílu spustíte. Tento ochranný kryt vyzerá v pohode, za mňa spokojnosť, v pohode to funguje. Tak ako môžete vidieť, ten kryt ide bez problémov. Máme tu takéto kovové ramienko, ktoré nám ten ochranný kryt vysúva a zasúva, takže tam nie je žiadny problém. Ešte by som spomenul toto tlačidlo, vďaka ktorému si viete zaistiť pílový kotúč, čiže ak máte tupý pílový kotúč a chcete si ho vymeniť, tak tým tlačidlom si ho zaistíte a jednoducho si ho povolíte. Pílový kotúč má priemer, poviem vám presne, 254 mm a vnútorný priemer je 25,4 mm. Čo sa týka hĺbky rezu a vzdialenosti rezov, ako aj vzdialenosti pri rôznych uhloch, to si vyskúšame pri testovaní, na ktoré sa teraz pustíme. Pokosovú pílu sme si predstavili, už mám zapojenú aj do elektriky. Čo som ešte predsa len nespomenul, tak je dĺžka napájacieho kábla, ktorá je 1,5 metra. A skôr než sa ale pustíme do pílenia, tak idem si odmerať ešte otáčky. Výrobca udáva, že táto píla má 5200 otáčok za minútu. A čo by som si chcel ešte odmerať je hlučnosť. Tak poďme si spraviť ešte tieto merania a pustíme sa už do pílenia. Čo sa týka otáčok, mohli ste vidieť, že tá píla má takmer presne 5200 otáčok za minútu. Teraz si odmeriame hlučnosť zhruba nejakých 50 cm od píly. Hlučnosť som nameral 102,7 dB, čo už je, myslím, že celkom dosť, tak určite pri práci s touto pílou by som odporúčal používať chrániče sluchu. A poďme sa už pustiť do rezania. Mám tu pripravenú preglejku, takúto bielu, aby sa nám lepšie merali tie vzdialenosti, ktoré výrobca udáva. Čiže najskôr si odmeriame vzdialenosť posuvu, čiže urobíme si rez a následne si odmeriame dĺžku toho rezu. Tak pozdĺžný rez s tým posuvom mám už urobený. Odmeriam si teraz vzdialenosť, ktorá je kúsok cez 34 cm. Teraz si urobíme rovnaký rez, ale pod 45 stupňovým uhlom, aby sme vedeli, aké maximálne šírky toho materiálu viete odrezať pod 45 stupňovým uhlom. A dĺžka rezu pod 45 stupňovým uhlom je zhruba 24,5 cm. Teraz, čo by som si chcel skontrolovať, sú pravé uhly. Schválne mám túto preglejku z toho dôvodu, že má pekné hrany, čiže nebudem skresľovať nejaké tie merania. Takže dám si to na nulu a urobíme si rez.
Ako môžete vidieť, tak na tej vzdialenosti môže mať nejakú 2 mm odchýlku, ale nič sa nedieje. Ak vám náhodou takto píla píli, tak tie uhly sa dajú bez problému nastaviť. V závere videa si ukážeme aj ako. Mám tu ešte orechovú foršňu, ktorú by som si chcel zarovnať na jej koncoch. Čiže takáto pekná orechová foršňa, ako môžete vidieť, mám tu zatiaľ surové kraje, takže potrebujem si ich zarovnať a uvidíme, ako si píla s týmto orechovým drevom poradí. Tak myslím, že to orechové drevo zvládla úplne bez problémov a poďme sa teraz pozrieť na uhly náklonu. Uhol náklonu si nastavíme na 45 stupňový uhol a môžeme píliť. Tak podarilo sa mi pod 45 stupňovým náklonom odrezať aj takýto hrubý hranol, ktorý má hrúbku 6 cm, čo si myslím, že je celkom slušné. Pozrieme si teraz ešte maximálnu hĺbku rezu. Odrezal som hrubší hranol, ktorý má hrúbku 95 mm a už to bola hranica tej píly, lebo ako môžete vidieť, tak tu v tejto časti sa mi už opieralo koliesko, ktoré drží ten pílový kotúč. Takže za mňa maximálna hrúbka materiálu, ktorý dokážete na tejto píle odpíliť, je 95 mm. Neviem, sa mi vidí, že výrobca udáva 89, nie som si presne istý, ale sa mi, že bolo tam napísané, že 89 mm, ale ako ste mohli vidieť, tak hranol s hrúbkou 95 mm bez problémov táto píla zvládla. Teraz by som sa ešte chcel vrátiť späť k tejto preglejke. Keď som rezal ten 90 stupňový uhol, tak nameral som si, že tá odchýlka môže byť na tých nejakých 30 cm, okolo 2 mm. Neviem, či to vidíte. Ja to vyskúšam priblížiť. A ak vám takto náhodou píli od začiatku, alebo sa vám môže stať, že aj počas tej životnosti sa vám tie uhly poposúvajú, tak dá sa to veľmi jednoducho nastaviť. My si teraz ukážeme aj ako. Keď sa pozriete na túto pokosovú pílu, máte tu dve skrutky, a rovnaké dve skrutky sú aj na druhej strane. Čiže tu sú dve skrutky, tu sú dve skrutky. Sú to skrutky, ktoré držia tú pritlačnú lištu a tá pritlačná lišta vám zadáva ten správny uhol. Čiže vy, keď si povolíte tieto dve skrutky a tieto dve skrutky, tak si viete nastaviť ten správny uhol. Ja si urobím ešte jeden kontrolný rez, lebo vždycky sa hovorí, dvakrát meraj, raz rež, v tomto prípade dvakrát rež a potom raz meraj. Tak idem si urobiť ešte jeden rez a nastavili by sme si tie správne uhly.
Tak mám urobený druhý rez a znovu si skontrolujem ten pravý uhol. Ako môžete vidieť, tak sú tu viditeľné 2 mm. Takže teraz, čo potrebujem urobiť je to, keď vy máte opretý ten materiál o tú prítlačnú lištu, tak potrebujem, aby tá prítlačná lišta sa trošku otočila do tejto strany. Lebo potrebujem, aby ten materiál išiel sem do tejto strany. Takže povolím si 2 skrutky na tejto strane, 1 skrutku na tejto strane a posuniem si tú prítlačnú lištu do tejto strany nejaký milimetrík a urobím si znovu kontrolný rez. Takto si to posuniem, pomaličky idem hore a mám krásny 90 stupňový rez. Myslím si, že tá odchýlka 2 mm na tom 30 cm reze není podľa mňa nič také strašné, ako ste mohli vidieť, za 10 minút si viete tú lištu bez problémov nastaviť. Určite odporúčam si to kontrolovať možno každého pol roka alebo každý rok podľa toho, ako často pracujete na tej pokosovej píle. Stretol som sa asi s 5 čistonovými pokosovými pílami, pričom asi 2 z nich mali na prvý krát naozaj pekný rez bez toho, aby tam boli nejaké tie odchýlky. Ale ako som spomínal, viete si to za 10 minút nastaviť. Poďme ešte sa pozrieť na jednu poslednú vec a to je ten pliešok, ktorý som vám spomínal, keď sme si predstavovali ten kompletný obsah balenia. Tak poďme si ukázať, na čo vám bude slúžiť ten pliešok. Predstavte si situáciu, že idete píliť nejakých 30 takýchto doštičiek na dĺžku, ja neviem, 20 cm. A aby ste si to nemuseli stále merať metrom, že zameriam si 20, odpílim, zameriam si 20, odpílim, tak na to vám poslúži tento pliešok, ktorý vám bude robiť doraz pri tom pílení, čiže nastavíte si vzdialenosť, pliešok si zaistíte a už si iba priložíte ten materiál, urobíte si rez, potom si dáte ďalšiu doštičku, urobíte si zase rez a máte stále rovnaké dĺžky. Samozrejme, že ste tu obmedzovaní dĺžkou, ktorá je od 21 do 34 cm. Čiže ak si budete píliť doštičky s takouto dĺžkou, tak vám tento pliešok bude veľmi dobrým pomocníkom. A teraz si poďme urobiť nejaké to záverečné hodnotenie. Tak čo sa týka môjho celkového hodnotenia tejto pokosovej píly na ten prvý dojem alebo na tých pár rezov, ktoré som mohol s touto pílou urobiť, tak veľmi sa mi páči štíhla konštrukcia tejto píly. Naozaj tam nie je nič zbytočné, je tam všetko, čo má byť a tak, ako má byť. Veľmi milo ma prekvapila maximálna hĺbka rezu, ktorú výrobca udáva, že je 89 mm, ja som nameral 95 mm. Naozaj nemám čo vytknúť, možno 2 veci, ktoré by som vytkol. Jednou z nich je, že mi chýba poistné tlačidlo. Čiže máte tu tlačidlo iba zapnutia. Nemáte žiadne poistné tlačidlo, mne to chýba, lebo ja dosť veľa špekulujem a určite kvôli bezpečnosti by som si tam prijal to poistné tlačidlo. A ešte jednu vec, ktorá mi prekážala pri rezaní, keď som si skúšal maximálnu dĺžku rezu na tejto preglejke, tak tento jazyček, ktorým po zatlačení si vyťahnete tú záklapku a zmeníte si ten rezný uhol, prečnieva ponad tú pracovnú plochu. Čiže keď ja som tam mal položenú túto preglejku, tak ten jazyček mi ju odtláčal zhruba nejakých 5 mm. Sú to výnimočné situácie, kedy potrebujem materiál rezať tak, aby som ho mal takto uložený, ale tieto situácie nastávajú. Premýšľal som, ako by sa dal tento problém vyriešiť pri tých výnimočných situáciách, tak možno zobrať iba nejakú zdrhovačku, dať dole ten jazyček a položiť tam ten materiál. Vy si môžete zaistiť ten uhol aj týmto madielkom, takže
tom až taký problém nevidím, lebo tieto situácie sú naozaj výnimočné a dnes boli. Na záver, čo by som ešte spomenul, tak je výkon elektromotora, ktorý je podľa mňa naozaj veľmi dobrý, aj keď tam je teraz nový pílový kotúč, ale pri tom pílení tej orechovej foršny, tak tam nebol najmenší problém. Takže za mňa spokojnosť aj s výkonom elektromotora. A to už je tým pádom z dnešného videa všetko. Myslím si, že sme si povedali o tej píle všetko. Tak ak by som na niečo zabudol, tak vám to dám do popisu tohto videa. A ak sa vám video páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video a my sa vidíme na budúce. Ahojte.